Prejavy klimatickej krízy 2. až 4. decembra. Turecko. Vytrvalé dažde v okrese Marmaris spôsobili povodne. Cesty na Cypre sa po výdatných dažďoch zmenili na rieky. Severné a centrálne oblasti Tuniska zaznamenali vysoké množstvo zrážok. Sever Alžírska zasiahli silné dažde a búrky. Líbia. V Bengházii viedli prudké dažde k silným záplavám. Neďaleko pláže Al-Sabri bolo vidieť vodnú smršť. Južná Afrika. Búrlivé počasie s veľkým krupobytím zasiahlo KwaZulu Natal. Pakistan. Rekordné krupobytie v meste Duky v Balúčistane spôsobilo rozsiahle škody. Saudská Arábia. V provincii Džizán pokračoval silný dážď sprevádzaný nárazovým vetrom a krupobytím. Čína. V Urumči spôsobila poľadovica reťazovú nehodu. Indonézia. Výdatné zrážky vo Wonosobo v strednej Jáve spôsobili, že sa rieka Vangan Adži vyliala z brehov. Bahenná sopka Oro Kesongo vybuchla. Záplavy a zosuvy pôdy v dôsledku prudkého dažďa so silným vetrom nastali v Sukabumi v západnej Jave. Malajzia. V Seberang Peraya v Penangu sa vyskytli lejaky a bolo zaznamenané tornádo. Filipíny. Na sopke Taal nastala freatomagmatická erupcia, ktorá vychrlila oblak do výšky 2,8 kilometra. USA. Silná snehová búrka zasiahla Michigan, Bolívia. V departamente Cochabamba spôsobil silný lejak zosuvy pôdy a záplavy, ktoré priniesli veľké nánosy bahna a skál. Kostarika. Silné dažde a silné záplavy v provincii Heredia si vyžiadali evakuáciu viac ako 1000 obyvateľov. Klimatická kríza sa netýka len vedcov, ale všetkých ľudí na Zemi. Preto je nevyhnutné, aby sa každý oboznámil s témou klimatických problémov a priniesol informácie tým, ktorí o nich ešte nevedia.